Na počátku programy bol defile parádnych kočoch, na ktorým sa predstavili členy konického klubu Rusin. U tej časti nahrady za krasotu, opremu i uskladzenosť nahradzeni Vladimír Medješi i Jakim Čizmar. Zmahateljna časť mala 5 obehovanja, u ktorých učestvovali konický kluby uglavnom zo Vojvodiny, a pobjednikom dozeljeni nahradni pohari i penježni nahrady. Medzi pobjednikami bol i Janko Plančak z ruského kerestura, ktorý postihnul úspіх na 2 obehovanjoch. Dneška je zažil obehovanje u Beogradu, pijatok bilo u Lozoviku, včera u Srbobranu, baš sme še tod vikend zbili šitski, a prešloho roku me zaž odbivali da bi ja nikomu, že bi mne pravil, a evo toho roku že zbili, ja napisal na vreme, to zapisal, že kedy budu obehovanja, išću u marcu mešacu i oni še kolo mne. Takže takus bude menej takmičarov, ale nebitné. Najbeža i najšie kuri prah na lejok za koňmi, najpirchajú hrivi. Chvíľa i toho roku bola nepredvidljiva, poneže še zmenjovali slunko i chmari, ali i popri tim tohoročni dringaci obehovanja uspješno otrimani. Po zakončenju obehovanja chyba Viskoh bola organizovana i rozvaha zoz muziku.